Čaute ľudia, ja som Jablko a naučím vás responsívny dizajn, aby ste boli všetci šikovní a flexibilní a elastickí a adaptívni a iné buzzwords. Vy ste šťastná generácia web developerov, pretože sa už nemusíte zaujímať o pliagu tohoto odvetvia, o holokaust medzi prehliadačmi Internet Explorer 6. Ja keď som bol vo vašom veku, tak sme polovicu času robili stránku a polovicu času sa snažili ju upraviť tak, aby fungovala na IE6. Ale ten skapal a podobne ako populárna moldavská hudobná formácia Ozone nikomu nebude chýbať. Má to však svoju odvrátenú stranu. Žijete v dobe milióna a ďalšieho milióna mobilných prehliadačov a naše stránky musia fungovať a byť pekné na tisícoch rôzne veľkých obrazovkách. A rok 2014 je rok, kedy používanie mobilného internetu predčilo používanie nemobilného internetu. Aspoň tak píšu mnohé zdroje, ktoré som teraz lenivý dohľadať si, ale či majú pravdu alebo nie je jedno, pretože všetci vieme, že mobily a iPady sú všade a všetci na nich internetujú absolútne stále. Práve teraz mnohí z vás pozerajú internet na tablete počas toho, ako toto video beží niekde na pozadí v počítači. Hej, mnohí vynechajú ten medzičlánok a rovno tieto videá pozerajú na mobile. Hej. Pointa je taká, že stránky by mali vyzerať pekne a mali by sa príjemne používať bez ohľadu na rozlíšenie obrazovky. A o tom je responsívny dizajn, ktorý na rôznych obrazovkách môže vyzerať rôzne, ale mal by ponúkať ten istý obsah, pokiaľ možno. Toto je také zaujímavé špecifikum tvorby pre prehliadač. Keď napríklad maliar namaluje obraz, nemôže sa mu stať, že si ho niekto pozrie na inom rozmere plátna, hej? A obraz sa mu rozbije, hej? Maliar vyberie rozmer plátna a tomu dá nejaké jasné limitácie, kde tvoriť. Podobne, keď niekto zalamuje obsah pre časopis, nemôže sa stať, že niekto si kúpi 3/4 verziu a odsekne sa polovica DiCapriovej tváre, keď sa nám snaží predať hodinky, hej? To sa jednoducho nestane. Každé médium má zvyčajne jasne dané limitácie. Naproti tomu web je inherentne fluidný. To znamená, že neexistuje žiadna štandardná veľkosť prehliadača, pretože aj keby boli obrazovky rovnaké, každý môže prehliadač mať rôznej veľkosti okna, každý si ho môže natiahnuť a prispôsobiť ako chce. Ja som mal spolužiaka, ktorý v tejto lište bookmarkov mal toľko linkov, toľko odkazov, že na samotnú stránku mu zostal taký úzky pás, kde sa možno 3 riadky textu zmestili. A dlhé roky sa webdesigneri ako keby snažili bojovať proti tejto fluidite, proti nestálosti webu, proti jeho tekutosti, jeho obsahu. A snažili sa vytvoriť si vlastné bariéry, vlastné limitácie. Možno kvôli jednoduchosti a možno z pocitu menej cennosti voči tým knihám a časopisom a tlačovinám. Dlhé roky sa používalo napríklad 960 pixelov ako štandard pre šírku stránky, lebo najpoužívanejšie rozlíšenie bolo dlho 1024 x 768 pixelov, hej. A čiže oni dali 960 pixelov šírku stránky, aby ešte nejaké pixely zostali po stranách pre veci, ako napríklad scrollbar v lište prehliadača a tak, a samotné okno prehliadača. Kto mal väčšie rozlíšenie, mal stránku v strede, podobne ako mám teraz ten obrázok v strede. Kto mal menšie, mal smolu a musel jednoducho scrollovať zľava doprava. To už ale neplatí. A to je klasika pri webe. No podľa toho, ako ďaleko v budúcnosti toto sledujete, polovica z toho, čo už hovorím, už nemusí ani platiť. Hej, všetko je v konštantnom vývoji. Pár rokov dozadu ste často mohli vidieť mobilné verzie stránok. Napríklad, že m.sme.sk alebo .sk/mobile alebo niečo na ten štýl. Od toho sa upustilo, lebo kóderi ten museli nakodiť 2 rôzne verzie stránky a udržiavať 2 rôzne verzie. Od toho sa upustilo a teraz šlapeme responsívny design, kde existuje iba jeden HTML dokument pre všetky zariadenia a mení sa jeho výzor a usporiadanie elementov podľa veľkosti obrazovky. Onedlho sa vymyslí niečo ďalšie a budeme sa učiť to. Každopádne zatiaľ je to toto. Takže stále sa treba učiť nové veci, hej? A našťastie sú to vždy len úpravy základov, ktoré už máme. Ak ich máme a sú pevné, naučiť sa novú vec je v pohode. Je to ľahké. A navyše je stále dobré učiť sa nové veci. Pre mozog. Napríklad scientisti skúmali, že prečo napríklad čím je človek starší, tým mu čas ubieha rýchlejšie. Moja mama je učiteľka, a takže má vždy letné prázdniny a každý jeden rok hovorí, že to ubieha rýchlejšie a rýchlejšie, ale bolo zistené, že to je preto, že to nie je iba taký pocit, ktorý ľudia majú, že to je v podstate realita, a je to preto, že mozog sa narobí vždy, keď musí spracovať nové impulzy a nové signály a musí ich zmeniť na vedomosti, musí ich vyriť dlátom do tvaru mozgu. A tým sa namaká, aby si všetko zaznačil a spracoval. A čím mozog viac pracuje, tým viac času vnímame. Tým si ho viac uvedomujeme. Keď sme mladí, všetko je nové, mozog stále zapisuje a stále sú nové a nové informácie, ktoré musí uskladniť a spracovať, ale to môže trvať väčšine. Keď je starý, všetky veci už videl, všetko už robil, všetko už pozná
Mozog nemusí zapisovať, iba vyberie z pamäte už zapísanú informáciu a to je vždy oveľa menej roboty, hej. Čiže čisto teoreticky, keď sa budeme stále učiť stále nové veci, budeme mať dlhší život, pokiaľ nás neporazí z Internet Exploreru. Jo, takže takto nejak to vyzerá. Táto stránka Media Queries je celkom fajn taký prehľad rôznych dobrých dizajnov s rôznymi verziami pre napríklad veľký displej, tablet, iný tablet, mobil. Aj samotná stránka, keby začnem zmenšovať prehľadač, tak sa tie obrázky upravujú, aby sa zmestili na stránku a jednoducho veci sa naskladajú pod seba, čo možno predtým boli vedľa seba a nemusím sa ja báť, že by som o niečo prišiel. To je pointa responsívneho dizajnu a ja už sa len teším na to, ako naše dizajny o chvíľu budú musieť fungovať aj na hodinkách. OK, na budúce ideme na to. Brm.